Mliekareň Agrotami. Najúspešnejší projekt zapojený do programu Slovsev 2 v kategórii komplexné a najefektívnejšie zlepšenie energetickej účinnosti v potravinárskom priemysle. Továreň Agrotami sa nachádza na Slovensku len hodinu cesty od Bratislavy v historickom meste Nitra, ležiacom v údolí rieky Nitra. Agrotami už v minulosti získala uznanie za iný zo svojich projektov v rámci programu Slovsev 1. Vo výrobnom procese sa využívajú nasledovné základné technológie: spracovanie mlieka, výroba smotanových špecialít, balenie a čistenie doplnkového zariadenia. Budovy a zariadenie bolo technologicky zastarané. Pred investíciou naša spotreba energie bola okolo 19 000 MWh ročne. Po investícii je to približne 18 000 MWh ročne. Preinvestovali sme 632 000 eur, ktoré počítame, že návratnosť bude do tých 8 rokov. Ďakujem tým pádom od Slovsevu, kedy jednoducho bez ich pomoci 100% požičky, dá sa povedať, by sme nemohli tento projekt realizovať. Z toho dôvodu boli prijaté opatrenia na zvýšenie energetickej efektívnosti v rámci programu Slovsev. Medzi tie najdôležitejšie patria kompletná rekonštrukcia transformátora a nízkonapäťového rozvádzača v hlavnej rozvodni, výmena chladiaceho zariadenia, zavedenie centralizovanej klimatizácie v sklade a v expedičných priestoroch, využitie odpadového tepla z produkcie chladenej vody a nový vykurovací systém v sklade a výrobnej hale, inštalácia lamelových PVC záclon, inštalácia termostatických ventilov, inštalácia nových meracích zariadení a využitie tepelných emisí z výmeníka tepla. Ročná úspora energie je 1042 MWh alebo 5,5% pôvodnej spotreby energie. To sa rovná spotrebe energie takmer všetkých obyvateľov obce Modrý Kameň, najmenšieho mesta na Slovensku. Program Slovsev vytvorila Európska banka pre obnovu a rozvoj, je podporovaný Ministerstvom hospodárstva Slovenskej republiky a Medzinárodným fondom pre odstavenie jadrovej elektrárne Jaslovské Bohunice.